Modlitba za Slovensko. Viem jedno hniezdo. Rád ho mám. V ňom ako v Božej sieti je mnoho otcov, mnoho mám. A mnoho, mnoho detí. To hniezdo chodil stvoriť. A sám aj určil, komu. Koho tam pozve prebývať do človečieho domu. To sa bude smieť, odhodnúť i zamknúť jeho bránu. To pluhom krájať, ako chlieb zem, Bohom darovať.